Biskupská berla Virga Pastoralis je znakom Áronovej palice, je znakom, že biskup je strážca stáda. Dostávajú pri biskupskej vysviacke a nosívajú pri liturgických obradoch v ľavej ruke. Znamená, že biskup ju nosí ako takú oporu a na konci je zahrotená do tvaru slimáka, čo vyjadruje, že aj moc diecézneho biskupa je obmedzená rímskym biskupom. Milí televízni diváci, vítam vás pri sledovaní relácie Vlastná cesta. Našim dnešným hosťom je monsignor Bernard Bober, košický arcibiskup metropolita. Otec arcibiskup, vítajte. Ďakujem pekne. Som začala s tou biskupskou berlou, lebo sa mi to zdá také veľmi špecifické pre vás, že máte niečo také, čo vás odlišuje od všetkých ostatných, a samozrejme je veľa vecí, čím ste odlišní od ostatných kňazov. Mňa by najprv zaujímalo to, že ako ste vy prežili to vaše detstvo. Vieme o vás, že ste mali šťastné detstvo. Aké črty ste možno zdedili po tých vašich rodičoch? Áno, mal som šťastné detstvo a patrím medzi tých šťastných chlapcov. A bolo ich dosť u nás v dedine. Naša dedinka nie je taká veľká. Ale to šťastie bolo v tom, že to bola usporiadaná rodina. Že to bola nie tak veľká dedina. Poznali sme sa navzájom, poznali sme svoje vrtochy, poznali sme svoje kvality. A niekedy aj preceňovania. A niekedy sa ušlo aj podceňovaniu, že si chlapci medzi sebou čo si našli. Ale to mama ako si tak, a v rodine sa to všetko tak vyvíjalo, že mama to vedela všetko na pravú míru dať. Takže keď je otázka teraz, čo som zdedil, tak možno, že práve zmysel pre famíliu, pre rodinu, pre zodpovednosť. Mama bola veľmi temperamentná, veľmi pracovitá. Takže ak by som o nej mal rozprávať, mohol by som ďalšie kvality jej hovoriť. Pritom bola zbožná, jednoduchá. Nikdy nestala stranou od života v dedine, či sa to týkalo pohrebov, smutných vecí alebo svadieb. Chodievala a varila, vedela sa podeliť. A potom, ak by som zašiel na otca, tak by som videl, že on bol naozaj gazdovský syn a zase mal zmysel pre hospodárstvo, pre tú stránku takú riadiacu. Takže myslím, že tie dve kombinácie sa ako si vo mne stretli a teraz, keď už premýšľam, že mám byť aj ja takým srdcom diecéze a mám byť takým koordinátorom a akcionárom akcií rôznych diecéze, tak sa tie dve povahy naozaj tak čertajú v mojom detstve, že to boli naozaj oni, ktorí do mňa nielen zasiali to prirodzené, ale potom tá výchova, ten osobný príklad, aj tie gény sa spájajú v tej mojej osobe a ja im za veľa vecí vďačím. Už dávno nie sú medzi nami, ale každý deň dá sa tak povedať, že na nich pomyslím s vďačnosťou aj s modlitbou, pretože dali mi všetko, čo potreboval chlapec a čo potreboval potom už aj študent a potom aj kňaz, pretože ma sprevádzali aspoň určité krátke obdobie na fare, keď otec bol 4 roky pri mne na fare a mama bola 8 rokov. Ako dieťa ste raz tak popísali v jednej relácii, že ste, keď ste chodívali do kostola, ste tak rozhrabávali, ste kotule, ste sa sneho, že ste tak šantili ako dieťa. Ako by ste sa možno charakterizovali ako dieťa, ktoré rádo možno hralo sa s deťmi, alebo už vtedy vieme o vás, že rybáčite, či ste vtedy už chodívali chytať ryby. Čím bolo vaše to detstvo také zaujímavé? Čím? Treba hneď povedať, že nikdy som nestal nikdy stranou, ale bol som v akcii. A keď som nehral prvú úlohu, tak istotne tú ďalšiu, alebo čosi také. Teda nemal som ambície a nemám ambície také skryté, ktoré by boli nereálne, ale chcem tým povedať, že keď sa šantilo, tak som bol medzi tými. Keď som bol medzi tými, ktorých potrebovali potrestať, tak som bol tiež. To nás aj pán farár potrestal raz po jednom takom hlučnejšom vstupe v zákristii, že nás najprv na druhý deň pozval na faru a ukázal nám veľký komín. Tam sme boli naozaj z toho strašne nešťastní, keď sme pozreli do toho veľkého komína. Potom ukázal veľkú pivnicu a z toho sme boli tiež nešťastní. A ten tretí výstup bol taký, že nám potom dal omínať kukuricu aj mliediu. Tak to bolo to horšie, lebo sme vlastne boli potrestaní prácou. Takže nikdy som nebol mimo toho. A keď by som už mal teraz hovoriť, že keď sme chodili do kostola, tak naozaj to sme skôr chodili do kostola, predtým sa naozaj šandilo okolo kostola, kde sme boli aj upozorňovaní, aj kostolníkom, aj ľuďmi, ale nedalo to naozaj ako si zastaviť sebe, že keď sme boli pokope, tak to v náš život naozaj ako si bol viditeľný a sme aj preháňali.
A potom sme sa museli aj červenať, pretože okrem takých výstupov, ako pán farár robil s tým komínom a pivnicom, mama robila tiež domáce pohovory spolu s otcom, takže som sa musel zapíriť. A keď pozerám do detstva, tak zase to moje také rybárčenie začalo už naozaj od tých 6 rokov. Nie nejak to ku mne prišlo, ale laborec mi učaril a aj ryby v ňom. Takže aký voľný čas bol a utekal som z domu k tým rybám. Aj bitku som dostal kvôli rybám. Aj naháňali nás kvôli rybám potom, lebo sme pytľačili. Jednoducho išlo to so mnou cez tie prekážky. A keď človek prekážkami prekáza, utužuje sa i v povolaní a takisto aj možno, že vo svojich koničkoch. Ostal mi to dodnes. Je pravdou, že ako kaplán, ako farár, za to tady bolo viac toho času ako teraz. Ale aj v tomto čase som si našiel, okrem minulého roku od uvedenia do úradu, toho času už nie je na ten koniček. Dúfam, že si ho ponechám, lebo ten relax k normálnosti každý z nás potrebuje. Na akú trofej ste najviac pyšný? Tak nebol som človekom, ktorý vydržal pri veľkých trofejach, pretože na trofejné ryby sa chodí v nečase a po nociach a na to niekedy nebol čas. Odvaha možno, že by bola, ale tak do tých 10 kg kapor alebo zubač, ščuka alebo najnovšie sumec, tak to boli také u nás. Dá sa povedať, v našich podmienkach na východe sú aj väčšie kapitálne. Ja sa s tým nechcem chváliť a zase už som povedal, že nikdy nečakal až na najväčšie kapitálne úlovky, ale potešil som sa predovšetkým príchodu k vode, tej príprave a potom aj keď bol úlovok, tak že išiel spokojnejšie. Ak nebol, bol som schopný po 2 hodinách znovu ísť. A to bola známka, že naozaj nebol som až tak marnivo vášnivý, ale že som cítil, že sa tam dobre naozaj relaxuje a preto ma to vždy pozývalo opäť znovu a znovu k vode. Takže dá sa povedať, že to vaša tá túžba stať sa rybárom už začala niekde v detstve. Kde sa začalo to povolanie rybárom ľudí? To rybárčenie ma neprestalo baviť, takže to nás prevádza aj počas týchto už kňazských aj biskupských rokov. Ak by som naozaj mal tak trefne povedať, že kde, prežíval som aj takéto momenty, hlavne keď sa čítalo evanjelium o zázračnom rybolove, tak som trošku aj ja o tých zázračných rybách tiež sníval, ale aby som to spájal už tak celkom konkrétne, že to bude práve to, čo vychádza ako prvý vplyv, impuls k rybárčeniu, nie. Len som sa dobre cítil, keď sa čítalo evanjelium alebo bola kázeň o rybách a o zázračnom rybolove. Myslím, že treba vidieť trošku život v realite. Bol som ministrantom, obdivoval som kňaza, všímal som si kňaza, napodobňoval som kňaza, slúžil som domácky svätej omše, ako mnohí z našich kolegov napodobňovali kňaza najprv po tajomke a potom aj tak poloverejne pri svojich súrodencoch. To prešli tieto roky a potom prišli už roky maturity a tam som sa rozhodoval, kam moje kroky povedú. A bol to odchádzajúci, ale prichádzajúci kňaz. Odchádzajúci išiel s infarktom od nás a tak som si tak povedal, že kňaz musí počítať aj s chorobami a možno že aj s tým, že nebudú ľudia vo všetkom vďační a úctiví a dokonca, že musí položiť vlastne aj určitý kríž na seba. A to bol práve ten jeho infarkt, ktorý ho od nás odoslal na iné miesto, ľahšie miesto. A potom prišiel nový kňaz, mladý kňaz na prvú fáru a ten zovňajškom kázaním, blízkosťou, ako si tak dokreslil to, čo sa začalo pri tom predchádzajúcom kňazovi. Tam tá myšlienka tak dozrievala, hlavne aj tým vplyvom, že treba sa už rozhodnúť, lebo už ide maturita, treba nad tým rozmýšľať. Treba povedať, že aj to, že nikdy mi to nikto nepovedal, že poď za farára, alebo staň sa farárom. Nebolo to ani zo strany otcovej, ani maminej. Skôr azda sa ma kňaz pýtal, že čo by som chcel robiť. A tie otázky boli také, možno, že nie nútené na hneď odpoveď, ale nútili ma premýšľať, že
že snáďa až dá aj kňazstvo je cesta, ktorá je pre mnou. A ono sa tak približovalo s násobením modlitieb, často napríklad svätého omšou, spoveďou, čítaním písma svätého, životopisov. Onoducho ten záujem sa začal ako si tak prejavovať viac a viac, až to vyústil do rozhodnutia. Pamätáte si na nejakú myšlienku, ktorá vás prevádzala, keď ste ako chlapec vstupovali do seminára? Pravdepodobne každý, kto vstupuje, má nejaký taký svoj motív, či už nejaká túžba byť bližšie k Bohu, pomáhať druhým. Či ste mali niečo také výrazné, čo vám znelo v ušiach, keď ste tam vstupovali? No, čítal som životopis Damiana de Vester, tak to bolo na ostrove Moloka, aj to bolo hrdina, aj som plakal. Pri jeho opise detstva, takisto keď slúžil svätému otcovi so svojou sestrou, potom už samotný ten výkon na tom ostrove. Takže ako si mladý človek ide na určité hrdinstvo, nie lacné hrdinstvo, ale také životné hrdinstvo. Takže toto bolo také pomáhať ľuďom, ako si sa pozrieť do ich problémov. A druhá vec, dosť často mám pred sebou tú vetu, keď mi otec vravel, nikdy ma nevyzýval ku kňazstvu a nebránil mi, mi povedal synu, najviac cirkvi ublížili vlastní, teda aj kňazi. Ak máš byť kňazom, tak dobrým kňazom. A toto ma tak, ako si tak do reálu dalo, že nerojči za nejakou neskutočnou fantáziou, ale keď už, tak byť naozaj či dobrým človekom, alebo dobrým kňazom. V čase, keď ste študovali v seminári, tam bol dosť vysoký počet bohoslovcov, okolo 300. Nezažívali ste tam možno samotu medzi takým veľkým spoločenstvom? Samo to nie, lebo ja som sa vedel prispôsobiť. Toto mi nikdy nerobilo problémy, keď som sa ocitol v nejakej spoločnosti, že som sa vedel ako si tak zorientovať rýchlo. Práve naopak, v takomto spoločenstve tam sa nájde veľa kamarátov. Tak najprv z východu, pretože sme boli východniari. Ja som nikdy nebol predtým v Bratislave až na prvé pohovory, keď sme tam boli a potom už, keď som nastúpil. Ani v Košiciach som nebol viackrát, ako možno, že 10 krát za tento čas, takže veľké mesta mi nejak neúčarovala. Naraz som sa ocitol v hlavnom meste a videl som tam rôzne typy ľudí. Malých, veľkých, starších. Dokonca študovali s nami a dokončievali si teológiu. Už takí, čo mali po 50-ky, ku 60-ke. A potom to boli naozaj rôznych častí Slovenska. Nie z východu, zo západu, zo Záhoria, z Kisu, z Oravy. Maďari napríklad, hej, ktorí nevedeli poriadne ani jednu vetu vysloviť. Bolo to zaujímavé a pestré a ten počet ľudí ako si skôr možno, že vytvoril pozíciu, že zapadnúť v tomu veľkomu kolektíve, ale nezapadol som a našiel som si priateľov a dobre som sa cítil nielen s ľuďmi z východu, ale aj zo stredného Slovenska, zo západného. Dodnes máme veľmi dobré vzťahy a živo si na seba spomíname. Keď sa stretneme, tak máme o čom rozprávať, čo nás spojilo, čo nás sprevádzalo a čo nás spája aj v tomto čase. 8. júna 1974 ste boli vysvetení za kňaza. V tom čase bolo ešte potrebné čakať na štátny súhlas. Čo to znamenalo dostať štátny súhlas? Tak štátny súhlas bol potrebný aj k vysviacke. Jasná vec, že komu urobili nejaký zádrhal pre niečo, či v rodine, alebo osobné, že sa v niečom angažoval a že mu pripísali niečo, tak jasná, že boli sme v strachu, či nám naozaj ministerstvo kultúry dá štátny súhlas vysviacke. To je jedna vec. A potom už po vysviacke sme čakali každý na dispozíciu a tá neprichádzala, pretože v tomto čase sme boli veľmi početní, ročník 65 nás skončilo, 20 východniarov, neboli otvorené kaplánky a nevedeli kde nás umiestniť. Zľakli sa toho počtu, aj keď dali súhlas k vysviacke, ale nevedeli nás umiestniť. Ja som čakal pol roka na umiestnenie a niektorí ešte aj dlhšie. Takže som prišiel až po pol roku na prvú kaplánku. No a tak sme čakali. Čakali sme, pokiaľ príde dispozícia z Košíc, medzi tým pán vikár vybavoval na kraji štátne súhlasy a umiestnenie. Do toho som ja nevidel, len som čakal na dispozíciu. Tak to bolo povedané, čakaj, keď dostaneš, tak sa prihlásiš na mieste. Takže do toho som ešte veľmi tedy nevidel. Dá sa tak povedať, že to, že kto má štátny súhlas k účinkovaniu, alebo komu zobrali štátny súhlas,
že nemohol účinkovať ako kňaz, to potom neskoršie prišlo. Ako si spomínate na tie prvé kaplánske roky? Hovorí sa, že kňaz si nezabudne na tie časy, tej prvej lásky sa tak vravieva, že tie prvé kaplánske roky. Ako to bolo u vás? Je to pravda, že naozaj tie prvé roky a prvé miesta veľmi učarujú. To preto, že sa ocitneme v novej pozícii a novej úlohe a stretneme sa priamo s ľuďmi, ktorí istotne ako prví sa veľmi vpíšu. Tak sa vždy hovorí, že ten prvý vnem a posledný je najmocnejší a takisto, že treba možno v našom kňazskom živote aj s tým počítať, že tá prvá kaplánka je ostatná možno, že či funkcia alebo miesto je veľmi silné, mocné, pretože si ho človek uvedomuje ako prvé a ostatné. Takže ako si tak do svojej psychiky toto vtláča. Ale či nahumené na snínu alebo na zborov, to boli moje tri kaplánky, tak sa veľmi s láskou dívam na všetky ľudí, na všetky tie chvíle i na farárov. Ja som mal šťastie na dobrých farárov. Niektorí boli azda angažovaní viac, možno, že spoločenskí, iní boli veľmi takí žoviálni, ďalší boli ľudovejší. Každý z nich je iná osobnosť, ale ja som s nimi mal naozaj veľmi pekné vzťahy. Ani jeden z nich už nežije, tak už len v modlitbách na nich myslím. Takže aj oni tvorili kulisu tých prvých lások kaplánskych miest. Od roku 1978 po rok 1990 ste boli vo farnosti Kecerovce. Čím sa odlišovala tá pastorácia po tých nejakých rokoch? Dá sa povedať, že sa zlepšovala metódy, ktoré ste používali? Dá sa to nejako porovnať? No, isté, že keď by som porovnával rozdiel medzi kaplanom a administrátorom alebo farárom, pretože už má samostatnú farnosť a mu je zverená starosť o určitých veriacich, určitú farnosť a to aj tú duchovnú starosť a potom aj o tie materiálne, gazdovské veci, finančné, ekonomické, stavbarské, tak by sa dalo povedať, a potom aj organizáciu, manažerstvom. Je to iný život už, kde človek je síce sám, to ako si láka každého kaplana na faru, že už bude samostatný. To je taká volávka, dá sa povedať, taká túžba, že ak som bol osvet, chcem byť kaplánom, keď som kaplánom, chcem byť farárom. Možno, že už aj kaplan túži po biskupskej berle, z ktorého ste začínali túto reláciu. Takže ako si tie nároky, alebo tie vízie, tie chute, alebo aj pachute niekedy, alebo či človek niekedy nedá dobre, neodmeria dobre práve svoje ambície, tak vždy ako si súvisia práve s novým miestom. Ale je rozdiel, istotne, ak by som dnes bol na tomto mieste, a vtedy som bol, pretože naozaj spoločensky sa to veľmi zmenilo, kde si človek musel dávať pozor na to, čo povie, s kým sa stretne. Dnes je to všetko naozaj slobodné. Jasná vec, že vždy, vtedy aj dnes je toľko roboty, koľko si človek nájde. A jak je aktívny, jak má rád ľudí, jak má rád túto farnosť a svoje kňazstvo, na to veľmi záleží. Ak naozaj bude len okrajovo niečo prežívať alebo pracovať na tom, tak sa to môže stať, že naozaj ako si nebude mať z toho hlbší záber radosti, pretože robiť niečo len tak, že ako si okrajovo. Ale keď berie všetko povolanie, aj toto naše kňazské zodpovedne, tak z toho vyprývajú aj určité radosti, ktoré je vidieť nielen na vonok, ale v srdci sa uchovávajú. Od roku 1991 ste boli generálnym vikárom. Vaša činnosť sa tým pánom zmenila z tej pastoračnej skôr na takú administratívnu. Čo to pre vás znamenalo? Nie celkom tak, pretože toľko kňazov vtedy nebolo, keď som prišiel do Košíc za generálneho vikára. Pretože v dome bolo veľa práce a Košice, domská farnosť svätej Alžbety, čo je vlastne aj katedrálnou farnosťou, tak zhromažde množstvo ľudí. Nielen tí, ktorí tam žijú, ale veľa ľudí prichádza z okolia. Neboli ešte vytvorené podmienky pre vznik satelitných farností na sídliskách, takže všetko sa grupovalo celý život do centra. Tam je 5 kostolov, 6 kostolov na blízku pokope. Takže využívali práve aj centrálny kostol, katedrálu. Takže popri administratívnej robote, ktorá ma zaťažovala, pretože nie, že by som nerád písal, či matriky, účtovné veci, korešpondenciu, ale sa to nakopilo toho a bolo toho viacej. Takže to bolo pre mňa novum, čo bolo treba vytvárať v tej našej administratívnej záležitosti kúrie.
Ale popri tom som vždy, každé ráno, každý večer bol v katedrále, to znamená na spoveď, služíval som sväté omše, spovedával som. Isté ostatné veci nie, to už bola vec farárov a kaplána, farára a kaplánov. Ale boli sme zadirigovaní spolu s otcom arcibiskupom naozaj do tej pastorácie, takže sme vyrovnávali. No a potom sme cez víkendy chodili von do farnosti. Keď som bol len vikár, tak som s ním chodieval. Keď som sa stal pomocným biskupom, takže dostal som potom víkendovky aj počas týždňa robiť rôzne slávnosti, vysviacky, posviacky. Takže ten život sa potom už zmenil. 28. decembra roku 1992 ste boli vymenovaní za biskupa. Pravdepodobne vám teraz položím otázku, ktorú už ste veľakrát počuli. Kde vás zasiahla táto informácia? Kde ste vás zastihla a či vás to prekvapilo? To, že pán biskup vtedajší a arcibiskup, teraz už aj emeritný, požiadal o pomocného biskupa, som vedel. Hej. Rozprávalo sa o tom, on potreboval pomocného biskupa, vedel som o tejto žiadosti, vedel som o terne, teda o kandidátoch, že boli poslaní, vedel som, o koho ide, to zase nie. Takže to bolo vo vzduchu toto. A že kedy to príde k tomu menovaniu, to nikto z nás nevedel ani. To sa vždy vravelo, že asi ide Ondrej a to je náš patron. Tak asi na Ondreja. Keď nie, tak to bude stať pri Vianoci. A keď nie, tak potom bude to niekedy iný termín. Na Cyrila Metoda možno. Takže ono sa to hádalo, pretože nikto nevedel odhadnúť filozofiu Ríma. Kongregácia Svätého Otca. A to je dobré, že niektoré naozaj tie kúviče hlásia možno, že také koncosvetové reči, jak sa hovorí, že nevyšli. A tak sa potom tá skúsenosť musela akosi ináč uberať. Ale áno, som to povedal niekoľkokrát, nie na chválu, len na realitu. Zastihla ma táto správa, keď som bol v spovednici. Ráno po svätej omši som spovedal ešte v dome, v katedrále a prišla svetička ku mne a mi odkázala, že má arcibiskup, teda ešte biskup čaká na kúrii, pretože chce so mnou súrne hovoriť. Tak som dokončil. Ešte pár spovedí som urobil a som prišiel tam. Pribytal ma pán arcibiskup, teda ešte biskup a hovorí, že mám pre teba správu. No, tam to vlastne v jeho kancelárii bolo, keď mi povedal, že svätý otec posunul správu na nunciatúru a pán nuncius zavolal a oznámil, že ťa chce vymenovať za pomocného biskupa. Tak to bolo také s nádychom a veľkým buchnutím v srdci, keď mi potom povedal, choď si to premyslieť do kaplnky. No a po nejakom čase prišiel a sa pýtal na moje rozhodnutie. Tak som ho vyslovil pozitívne, ak mi dôveruje domáci biskup a aj svätý otec a pán nuncius posunul túto správu, tak prijímam. Takže môže ísť pozitívna odpoveď. To ďalšie už bolo také, že sme si naozaj vymenili informácie, čo je potrebné urobiť, aký embargo treba zachovať až do času zverejnenia. Začalo sa potom už pripravovať aj to, že čo kedy ako bude. Po zverejnení potom už nastali potom také programové typy a hlavne časové usmernenia, čo kedy zvládnuť a tak ďalej. Takže to už potom išlo ináč. Ale tento týždeň, dá sa tak povedať do zverejnenia, som prežíval ako zvláštny týždeň, plný emócií, napätia, aj strachu, aj vnútornej radosti. Navonok som nemohol ukázať, takže to boli také zmiešané pocity. Ale je to tak, že keď sa niečo varí, tak sú rôzne chute a rôzne iniciatívy toho kuchára a takisto. Keď sa uvarila táto vec, tak je to v mojom srdci, niečo bolo vypovedané, ale niečo ostáva stále ako čosi také utajené, lebo niektoré tajomstvá si človek uchováva tak sám pre seba. Niečo podobné, to je moja posledná otázka, ste zažívali a keď ste sa dozvedeli, že budete arcibiskupom? Či to prežívanie bolo také podobné, alebo niečo ešte iné ste tam v tom zažili? Aj o tom som vedel, že prichádza čas na menovanie, pretože pán arcibiskup dal abdikáciu kvôli veku, 75. rokom života. Takže splnil literu kódexu kanonického práva. Vedel som o tom, že boli podané
zase terna, kandidatúry. Nevedel som, kto tam je všetko. A keď sa ohlásil pán Nuncius u nás na úrade, vedel som, že asi k záležitosti tejto. No, po rozpráve s pánom arcibiskupom, mojim predchodcom, zavolali aj mňa. Potom mi to povedali, že rozhodnutie Svätého Otca je, že mám byť nástupcom doterajšieho. No a to už potom išlo rôzne pocity i v hrdle, i v očiach, i v hlase, i v srdci. Ťažko o tom všetkom hovoriť, pokiaľ to prešlo človekom, pokiaľ sa to začalo uvoľňovať, pokiaľ sa to potom naozaj prišlo k rozhodnutiu, že áno, premyslím si to. Tak prešiel určitý čas, ja som mal určitý čas k dispozícii, čo mi dal pán nuncius, aby som mu prišiel povedať. Takže stalo sa to niekoľko dní na nunciatúre, keď som prišiel s listom pre Svätého Otca a aj osobne som prišiel, že s pozitívnym zase súhlasom. Otec arcibiskup, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prijali pozvanie. Vám prajem veľa sily. Raz ste tak veľmi pekne povedali, že byť na tej úlohe biskupa nie je niečo ľahké, to ako keby nedotýkaje sa vysokého napätia. Pravdepodobne zažívate veľa ťažkých situácií, tak vám prajem, nech máte silu vykonávať tú vašu dôležitú zodpovednú úlohu a verím, že Boh to tak naozaj zúročí. A vám, milí televízni diváci, prajem, aby ste sa nebáli aj vy prijímať tú svoju úlohu zodpovedne, veď nikdy nevieme, kde nás Boh povoláva.